Kombinovaný kočík Quickboho je najnovšia edícia najpredávanejšieho modelu Movo, ktorý sa elegantná bežová látka spája s originálnymi detailmi v štýle boho. Očarí vás nielen svojou eleganciou, ale i bohatou výbavou a praktickými vlastnosťami, ktoré ocení každá mamička či otecko. Teleskopickú rukoveď je možné nadstaviť pre rôzne výšky oboch rodičov. Má odpruženú, odľahčenú konštrukciu, praktickú stredovú brzdu, obsahuje priestranný košík, ktorý zapíname pomocou zipsov, plus jeden čierny na výmenu, ktorý určite oceníte v zimnejšom období. Kolesá sú gelové, odpružené s možnosťou aretácie pri vstupe do mäkkých povrchov, neviete na nich dostať defekt. Hlboká vanička má rozšíriteľnú striežku so šiltom na ochranu dieťatka v horúcom i chladnejšom počasí. Je vybavená niekoľkými vetracími oknami, ktoré poskytujú trojzónový panoramatický ventilačný systém 3D Airflow pre maximálne pohodlie dieťatka v horúcom letnom počasí. Vnútro vaničky je priestranné s rozmermi 79,5 x 35 cm. Vrchný diel zapíname pomocou zipsov a je vybavený praktickým šiltom s magnetickým zapínaním. Priamo v striežke je zabudovaná sieťka, ktorú máte vždy po ruke v teplom počasí, či už počas prechádzok alebo keď dieťatko spinka v kočiku. Nechýba ani predĺžená slnečná clona, ktorá ochráni vaše dieťatko pred priamými slnečnými lúčmi až po oblasť nožičiek. Pomocou pamäťových tlačidiel vaničku ľahko vyberieme a naklikneme na konštrukciu kočíka. Vďaka výškovým adaptérom vieme vaničku nadstaviť do dvoch úrovní pre rôzne výšky rodičov. Striežka športového sedenia je rozšíriteľná a vybavená dvomi vetracími sieťkami pre lepšiu klímu počas horúcich dní. Oceníte ju aj v chladnejšom počasí proti nežiadúcemu vetru a chladu. Chrbátik vieme postupne polohovať až do úplného ľahu, opierku nôh polohujeme do viacerých úrovní, plus vieme ju predĺžiť. Perforovaná opierka chrbta s ventilačnými prvkami bude ideálna na letné prechádzky. Má výškovo nastaviteľnú striežku, takisto popruhy, odnímateľné madlo a praktický magnetický systém zapínania pásov. Športové sedadlo možno otáčať v smere i proti smere jazdy. Súčasťou kočíka je fusakonánožník, praktická obojstranná vložka, ktorá má zimnú a letnú stranu, prebaľovacia taška, ktorú vieme pomocou prídavných popruhov zavesiť na rukoveď do dvoch výškových úrovní. Obsahuje aj dlhý popruh pre zavesenie cez rameno. Je priestranná s praktickým odkladacími priehradkami. Určite oceníte aj praktické púzdro z ekokože na mobil, ktorý si taktiež môžete zavesiť cez rameno. Konštrukciu vieme zložiť do veľmi kompaktných rozmerov, bez ale aj so športovou časťou. Obsahuje praktický popruh pre ľahšie prenášanie. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a sledovať nás na našich sociálnych sieťach.